Túto reláciu vám prinášajú generálny partner Thermal Plus, reklamný partner Mediálna zóna a ostatní partneri Pospíchal tímu. Miro Pospíchal. Sympatický mladý muž, ktorému už v detstve učarovali autá a motoristický šport. A práve táto záľuba sa mu stala celoživotným spoločníkom. Spojil sa s ňou nielen svojou profesiou, ale vďaka nej sa mu podarilo zhmotniť aj jeden veľký detský sen. Tým boli preteky automobilov. Za svoju disciplínu si Miro zvolil v prvopočiatkoch autokros. Mňa auta bavili asi od mala. Samozrejme nejaký ten motoristický šport. A na prvé závody ma zobral pozrieť otec, teda, ktorý bol pri zrode celého môjho závodenia. Dokonca kúpil mi prvé závodné auto a následne týmto sme začali pretekať, kde sme išli autokros. Jazdili sme autokros na Fiat Ritmo. Ale tým autokrosom sme sa tak nejak časom predierali, že začínali sme pri nejakom tom gulaši autokrose, potom sme išli aj sezónu slovenské majstraky. Dokonca v autokrose sme sa pozreli aj do najvyššej triedy 4x4. Jazdili sme zónu Strednej Európy a jazdili sme aj pár vybraných závodov Európy veľkej. Úspechy či neúspechy v motoristickom športe však nie sú iba o jazdcovi, jeho talente či šikovnosti, ale aj o technike. Tá totiž napriek najlepšej snahe mechanikov dokáže niekedy poriadne potrápiť. A ak nie ona, sem tam sa zamotajú ruky aj samotnému jazdcovi. Aké teda boli začiatky v prípade Mira Pospíchala? Boli aj sklamania. Hneď prvý závod, ktorý som ja teda išiel, tak som pretočil motor a zadrel som ho. Druhý závod už sme išli takým štýlom, že dostal som sa aj dokonca do finále, ale tam som teda mojou chybou som havaroval. A tretí závod bol taký závod, že som havaroval tak, že auto som prevrátil cez strechu a museli sme hneď meniť karosériu. Takže sme stavali znovu nové auto. Začiatky pretekania teda boli riadne dramatické. Mira a jeho tým však tieto čiastkové úspechy neodradili. Skôr by sa dalo povedať, že ho poriadne hnali dopredu. Pokukovali sme po najsilnejšej triede štvorkoliek v autách a to sa teda aj časom stalo. Prešli sme na Fabiu 4x4, kde sme začali jazdiť aj zónové majstrovstva v autokrose. Dokonca s touto Fabiou sa mi podarilo získať aj zónový titul, plus teda nejaké slovenské tituly. A ku koncu už sme kúpili tak, že predali sme Fabiu, alebo teda menili sme ju za Toyota Corollu, s ktorou som už išiel len poslednú sezónu veľkú Európu dokonca. Ale tam skončila homologizácia, takže museli sme tú Toyotu predať, pretože už bola stará. A rozmýšľali sme, že ako budeme teda pokračovať ďalej, tak sme začali špekulovať nad tým, že postavíme polo. Ako sme práve počuli, prišla zmena techniky, čiže prechod do Volkswagenu Polo TDI. Po ďalšom roku nasledoval prestup do novej disciplíny. Tou bol dynamicky rozvíjajúci sa rallycross. Čo vlastne bolo dôvodom prestupu? Dôvod prechodu z autokrosu na rallycross bol taký, že na Slovensku ten autokross začal strašne upadať. Dneska, alebo v časoch ešte my, keď sme jazdievali, tých aut bolo ozaj 100 na štarte, hej? Alebo na štartovej listine. Dneska, keď sa spätne na to pozrieme, je to možno, že 20 aut. Upada to, tých jazdcov ubúda. A opačne oproti tomu zase rallycross strašne rastie. Je tam každý rok viac a viac jazdcov, je o to väčší záujem médií. Nielen samotní jazdci, ale aj fanúšikovia motoristického športu vedia, že prestup z jednej disciplíny do druhej nie je vždy jednoduchý a iba málo kedy sa ho podarí zvládnuť zo dňa na deň. Aké to bolo u Mira Pospíchala, ktorý si v roku 2014 vyskúšal svoje prvé rallycrossové preteky. Išli sme len jeden závod za sezónu v Čechách, v Sosnovej, kde sa teda absolútne nedarilo. To auto vôbec nebolo na rallycross stávané, poprvé to vykonovanie vôbec nestíhalo v tej našej danej kategórii. A museli sme celé auto prestavovať, bolo vysoké, čiže pomeniť geometrie, spustiť nižšie to auto. A následkom toho sa začalo aj dosť podvozkov okaziť, začalo trhať polosy a takéto veci. Napriek tejto niecelkom dobrej skúsenosti sa rallycross v Pospíchal tíme ujal. V mojej hlave sa zrodilo
teda skúsiť rallycross. To som teda predniesol v našom tíme, kde chalani súhlasili, že odskúšame závod rallycrossu. V roku 2014, myslím, sme si vybrali jedno podujatie v Českej Sosnovej, ktorého sme sa zúčastnili, nedarilo sa nám teda moc. Ale tak ľúbilo sa mi to, chalanom sa ľúbilo toto podujatie, takže rozhodli sme sa, že auto prerobíme, nachystáme a začneme s rallycrossom. Po spomínanom skúšaní rallycrossu a následnej prestavbe Volkswagenu Polo TDI nasledovala sezóna 2015. S ňou prišli aj prvé úspechy v tejto pre Mira Pospíchala a jeho tím novej disciplíne. Rok 2015, išli sme zónu Strednej Európy, z 8 závodov sme ale odštartovali len 5, kde sa mi podarilo získať 4. miesto celkovo a to už bol jasný signál na to, aby sme pri rallycrosse zostali. A určite sa uberali týmto smerom, takže zase prišli nejaké vylepšenia na aute. A išiel rok 2016, kde sme sa rozhodli, že sa zúčastníme celej zóny Strednej Európy, všetkých podujatí. A tam dokonca prišiel aj titul. Jednoznačné napredovanie na seba teda nedalo dlho čakať. Výborná sezóna 2016, ale so sebou zároveň priniesla pre Mira Pospíchala aj poriadny záväzok do sezóny 2017. A práve v nej sa Mirovi podarilo zónový titul nielen obhájiť, ale pridať k nemu aj ďalšie dva. Z môjho pohľadu táto sezóna bola veľmi pekná, pretože sme dokázali získať veľa titulov. Auto bolo super pripravené, pred sezónou sme ho dokázali teda veľmi dobre nachystať. Prišiel prvý závod, kde som dokázal vyhrať, takže vyzeralo, že ideme správnou cestou. Druhý závod sme ale už museli z nejakých dôvodov vynechať a prepadol som sa v tabulke dole. Lenže následne prišiel tretí závod sezóny, ktorý sa mi podaril opäť veľmi dobre zajazdiť. Skončil som na druhom mieste. A dokázali sme sa dostať na rozdiel nejakých 5 bodov. A to znamenalo, že sme naspäť v hre v tejto sezóne o titul. V polovici sezóny prišlo zase trošku také sklamanie, kde som havaroval na závodoch a auto bolo teda dosť poškodené. Našťastie tam bola strašne veľká prestávka medzi závodmi a auto sme dokázali teda opäť nachystať a dostať ho do kondície, kde už sme sa dostali ku koncu tejto sezóny na predposledný závod, ktorý som opäť dokázal vyhrať. Tým pádom tam sa mi dokonca už podarilo získať aj zónový titul a zostali otvorené český majstrak a slovenský, kde prišiel teda posledný závod na Slovakia Ringu, ktorý som opäť skončil na druhom mieste a tým pádom sme dokázali získať pre tento rok aj zónový titul, titul majstra Českej republiky aj Slovenskej republiky. Zisk dvoch víťazstiev v rámci seriálu FIA zóny Strednej Európy, ale aj slovenský či český titul stavajú v sezóne 2018 Mira Pospíchala do úlohy favorita. Samozrejme aj v tomto smere treba pripraviť v Pospíchal týme plány do budúcnosti. Všetko je zatiaľ ešte otvorené, ale čo je teda určite isté, zostávame pri rallycrosse, zostávame pri tomto aute, určite teda túto sezónu ideme s týmto autom, opäť by sme chceli bojovať o tie isté tituly. Po prípade, keby sa nám podarilo ešte maďarský majstrak, pôjdeme nejaké vybrané závody, rakúsky majstrak a prebiehajú nejaké rokovania a teda nacenenie novej techniky. Chcel by som teda prejsť do vyššej kategórie 4x4 v rallycrosse, ale nebudem zatiaľ k tomu viacej hovoriť, pretože je to všetko otvorené a neviem ešte ani sám, či to vyjde. Pochopiteľne každý máme nejaké plány do ďalšieho života. V prípade motoristického športu sú však spojené nielen so šťastím či šikovnosťou samotného jazdca alebo mechanikov, ale aj s dostatkom či nedostatkom financií. A práve tie až príliš často udávajú smer, ktorým sa v budúcnosti môže jazdec vydať. Motoristický šport je veľmi nákladný vrátane rallycrossu. A keď mám teda možnosť a priestor, chcel by som určite poďakovať mojim reklamným partnerom za podporu či už v minulom roku, alebo aj v roku 2018. Určite chcem poďakovať otcovi, ktorý ma teda k tomuto športu doviedol a jednoznačne chalanom z týmu, ktorí mi chodia pomáhať a celé mojej rodine.
Byť súčasťou motoristického športu nie je jednoduché. Mirovi Pospíchalovi sa v posledných dvoch sezónach darilo výborne. Nám už zostáva iba jediné. Popriať mu veľa šťastia v sezóne 2018. Túto reláciu vám priniesli generálny partner Thermal Plus, reklamný partner Mediálna zóna a ostatní partneri Pospíchal tímu.